Podľa Wall Street Journal sú inštalatéri novou milionárskou triedou v Amerike. Inštalatéri môžu zarábať viac ako $100,000 ročne aj počas recesie. V tomto videu vám ukážem, ako začať svoj vlastný inštalatérsky podnik a získať E2 vízum na presťahovanie sa do Spojených štátov. Ak neviete, ako robiť inštalatérske práce, nie je to problém. Môžete sa remeslo naučiť cez odborné školy, zapísať sa do akreditovaných programov ponúkajúcich komplexné školenie, učňovské programy, získať praktické skúsenosti pod vedením licencovaných profesionálov, online kurzy, webové stránky ponúkajú kurzy od základov po pokročilé techniky inštalatérstva. Existuje mnoho spôsobov, ako inštalatéri zarábajú v oblasti rezidenčného inštalatérstva. Pri výstavbe zahŕňa inštaláciu nových inštalatérskych systémov pre nové domy alebo renovácie vrátane vodovodných prípojok, odtokových systémov a zariadení ako sú umývadlá, toalety, sprchy a podobne. Keď si väčšina ľudí predstaví inštalatérov, myslia na opravy ako napríklad opravy únikov, čistenie upchatých odpadov, opravu alebo výmenu poškodených zariadení a údržbu ohrievačov vody. Ako je inštalácia spotrebičov, pripojenie umývačiek riadu, práčok a iných spotrebičov k vodným a odpadovým systémom. Poďme sa porozprávať o nákladoch. Registrácia podniku bude stáť približne $200. Vyberte si typ subjektu, ako je spoločnosť s ručením obmedzeným alebo korporácia v štáte, kde plánujete zaregistrovať svoj podnik. Licencia a povolenia budú stáť približne $1,000 alebo viac v závislosti od vašej lokality. Budete potrebovať získať inštalatérskú licenciu a potrebné povolenia. Výbava bude stať medzi $5,000 a $10,000 v závislosti od toho, čo potrebujete. Základné nástroje zahŕňajú rezačky na potrubia, kľúče, inšpekčné kamery a bezpečnostné vybavenie. Budete potrebovať dodávku alebo nákladné auto na prepravu vybavenia a spotrebičov. Ak si chcete kúpiť auto bez financovania, očakávajte výdavky $35,000 a viac. Môžete financovať alebo si prenajať spoľahlivú dodávku alebo nákladné auto za približne $500 mesačne. Software pre podnikanie bude stáť asi $400 mesačne pre malú prevádzku. Investujte do softvéru ako Service Titan na plánovanie, fakturáciu a riadenie zákazníkov. Poistenie bude stáť okolo $1,500 až $3,000 ročne. Budete potrebovať získať poistenie všeobecnej zodpovednosti a komerčných vozidiel. Marketing bude stáť $5,000 alebo viac mesačne. Budete potrebovať webovú stránku a rozpočet na miestnu reklamu. Celkové odhadované náklady na založenie inštalatérskej firmy sú približne $100,000. Software ako Service Titan pomáha riadiť všetky aspekty inštalatérskeho biznisu. Spravovať termíny, zefektívniť plánovanie a vysielanie pracovníkov, má automatizovať fakturáciu, zjednodušiť fakturáciu a spracovanie platieb, sledovať zásoby, dávať pozor na vybavenie a zásoby, zlepšiť vzťahy so zákazníkmi, viesť záznamy a efektívne komunikovať. Investícia do technológie zvyšuje produktivitu a spokojnosť zákazníkov. Získajte Service Titan alebo podobný software na riadenie vášho vodoinštalatérskeho podnikania. Výber správnej lokality je kľúčový. Využite analýzu medzier na trhu na identifikáciu oblastí s vysokým dopytom po inštalatérskych službách, ale so staromodnou konkurenciou bez dobrej online prítomnosti. Zvážte rastu populácie, rýchlo rastúce mestá potrebujú viac infraštruktúrnych služieb, úroveň konkurencie, oblasti s menším počtom vodoinštalatérskych firiem ponúkajú väčšie príležitosti, ekonomické ukazovatele, silné miestne ekonomiky môžu podporiť nové podniky. Vo veľkých mestách si všimnete, že skvelé inštalatérske firmy medzi sebou súťažia. Stále sa však môžete od konkurencie odlíšiť. Vytvorte skvelý zážitok pre zákazníkov. Rozvinujte bezproblémovú cestu zákazníka s online plánovaním, transparentnými cenami a aktuálnymi informáciami o službách. Môžete uskutočniť videohovor so zákazníkmi, aby ste pochopili, v čom je problém a poskytli odhad ceny bez osobnej návštevy. Inštalatérske firmy vlastnené ženami ponúkajú jedinečné výhody. Prečo? Niektoré zákazníčky, ktoré žijú sami, sa cítia bezpečnejšie, keď majú v domácnosti ženu, najmä počas neskorých nočných havarijných situácií. Ženy sú často vnímané ako dôveryhodnejšie a menej náchylné využiť zraniteľnú situáciu. Ženy majú tendenciu mať silné komunikačné zručnosti a empatickejší prístup k zákazníckemu servisu. Vodoinštalačná firma vlastnená ženou môže v preplnenom trhu vyniknúť zdôrazňovaním svojho záväzku k bezpečnosti a spokojnosti zákazníkov. Ponúkajte predĺžené záruky na vašu prácu a informujte o nich. Veľkorysá záruka vrátane garancie bez opravy, bez poplatku napríklad môže budovať dôveru a posilniť vašu sebadôveru v poskytované služby. Ak vaši konkurenti zatvárajú o 6 hodine večer, ale vaša firma je otvorená do 10, získate mnoho zákazníkov, ktorí chcú naplánovať opravy po bežnej pracovnej dobe. Ďakujeme za sledovanie. Ak vám toto video pomohlo, povedzte nám v komentároch, o akých ďalších typoch podnikania sa chcete dozvedieť viac.